Takže čaute ľudia, tu je PGMSK a vás vítam pri našej 10. časti z našej Let's Play GTA Liberty City Stories. Takže nebudem to naťahovať a ideme na ďalšiu misiu. Hneď naťahovať, what the f? Nebudem to už naťahovať, som chcel povedať. Myslím si autíčko, ktoré sme si tu predtým nechali. Ideme konečne k Salvatorovi Leonovi. Ten chudák som na nás dosť ho načakal. To je 10. časť. Konečne prvá okrúhla časť, jo! Bum. A jump? The offer. Zakázka, alebo také niečo. Je to po... do prekladu. Jebo, what the fuck? Je... keď si to preložíte do slovenčiny, ešte nechcem to za... Meet Iron Boss, Jane Hopper at Portland Docks. Zakrát, ako sa to seká. Padneme si z motoričky. To je naš styl, like a boss. A ideme sa rozdorať a ideme skočiť. Dúfam, si teraz nechcípnem. The stunt failed. Zase ma vyššia stalo. Ako vždy. Už sme v dokoch, teraz zase s ním musíme vyjsť ku vchodu. What the fuck? Nerozumiem tomu. Už som vnútri a musím ísť ešte rovno pred vchod. A tak pôjdeme, no. Rýchlo teraz sa otočiť a bežať preč. Idem si míňať zbytočne náboje. Keď mi jen zdrhnúť, tak ideme zdrhnúť. Joj, tu tých čurákov nejako veľa. Bežme, bežme. Ne, nevládzem bežať. Nevládzem bežať, to je koniec sveta. Poď, poď chlapče, ty to ráš. Vezmeme si Bobcat. Tam bude stačiť. Ideme utiecť z dokov. Než ma zase tento tu... Do prd. No tak vybehneme peško. Už som... A sme vonku, fuck yeah! A ideme preč. Ideme si to uložiť do našeho safe house-u. Like a boss. To sme zvládli. Bum. Ujď, ty čurák. Bacha! Prejme to, ďal to, dop. No, teraz to ďal to. A sme tu. Joj, toto ste vopchám. Len to musím rýchlo posunúť, takto. Otvorí sa a rýchlo vojdeme. Ha, ja som to dal. Neviem, cítim, že tam mám 3 auta, keď ich aj tak nepoužívam, ale... to je jedno. No sa, no... dám si to tu teraz. No son of my. Neviem, prečo mi to dotaz do toho druhého slotu je. Ideme k Salovi. Znova. Nein. Bacha. Jeru. I coming to Salvator's house. Salvatore.
A to je jedno. Ho selecta. Ho selecta, akože ho, že ho si to vybral. Ho, jeho. Juj, murho. Ideme vyzbierať šľapky. Hell yeah. Tak, do pr... Tak je šľapka number one. Akurát pojeme na dvakrát. Mám tri miesta. A je 6. No. Takže akurát tie tri miesta mi zaberú, lebo to jedno zaberám ja mojim tučným zadkom. Ideme disturbovať, masturbovať klienta. Sure, bitches. Čo mi robíš? Čo mi robíš? Ty ma ideš byť? Máš byť? Hej? Skap! No a teraz sa musíme niekoho vyšukať odtiaľto. Dali sme tu. Hell yeah! Som si povedal, fuck yeah, to som si povedal. Nechcem sa opakovať. Mňa po ďalšie. Zišiel by som nejaká oprava. Oprava zdarma! V Baumaxe. Nikde inde takú zdarma opravu nenájdete. Ideme hír. Šľapka na vstup. Šľapka, ja ti to kážem. Prečo ideš ku mne dopredu? Prečo si nesel... Aha, to všetko vysvetľuje. A ideme po ďalšiu, zajdeme si do úpravy. A potom ich pôjdeme zaviesť tam, neviem kde idú. Ú, krásne auto. Také auto by som chytil aj žabu. Takú krásnu pani, ktorá by mi tak... radšej zne. New engine and paint job. $100. Počkať, 6? Ale ich je viac. No aj mne ich stačí 6, že vraj. Asi neviem, tá jedna. Ešte máme tak okolo 4 GTAčkové minúty, čiže hodiny, respektíve minúty. Tam ide čas akože hodina ide ako minúta, ale to ste si všimli. No, všimli, skôr každý hraje GTAčko, tak... No, to by to je jedno, veď viete, čo myslím. Ideme šľapôčky vyždvihnúť. Už ich máme... Do p***čic. Už máme 3. Jedna je tu. Bitch. Bitch. Veď súvaj. Ani vycúvať som nemohol. A teraz ma Fizel chytí. Zdechni Fizel. Nedel si mi na vybranou, bratše. You drive the minivan. Sadaj. Nope. Rýchlo. Like a boss. Šľapka, sadaj. A ideme. Ide za nami Fizli. To bude pravá akcia. Ej, mrho! Prašme rýchlo. A už tu upraví, pepe. Vždy si dáme veľký book, alebo gríď, alebo čo to bolo, že... Vždy, keď skončilo rádio, tak to, tá hra crashla, neviem prečo. Ale prečo je ten plugin? Tej titulova si to asi nenačíta už potom. No bežte šľapky. A už ma nenahňajú Fizzly. Fuck yeah! Neopakujem to isté, ale... No, to je jedno.
Liberty News. Rýchlo výstup. A bež, bež, bež. Ej, more, ideme si po život. Lebo za chvíľu chcípnem. To je ešte, že mi aspoň čiarka života zostala. Ej, moro, morho. It's Maria. It's Maria. Maria la Torre. Maria. Maria, Santa Maria. Ideme si to uložiť. Naši krásnej sanitke. My zachraňujeme životy ľuďom, ktorí sú v obhrození. A to tak, že urobíme následujúcu vec. Rozdrieme sa. Počkaj, nemám tu žiadneho človeka na taký príklad. Proste sa rozdrieme a prejdeme ho. A to je naša liečebná metóda. Takouto metódou liečí iba Ambulancia Liberty City. Ktorú má sanitku celú náš rod, ale dúfam, že to vám nebude prekážať. My vám zariadíme 100% starostlivosť. The offer. Ho selecta. No, takže to by bolo pre toto video asi všetko. Ak som video páčilo, tak dajte like. Ak som nepáčilo, tak dajte dislike, ja vám nebudem brániť. Ak by ste chceli viac takýchto videí, tak dajte odber a majte sa.